que mono, mira que mono. Aké mono? Však po španielsky mono znamená opica. Veľmi správne, Maťko. Mono, el mono je opica, ale toto je que mono. A keď Španiel povie que mono, tak to znamená, že aké zlatučké, aké milúčke. Používa sa to hlavne pri zvieratkách a detičkách, ale s týmto que a výraz prekvapenia, udivenia, emócie, to je, že dennodenná španielčina, hovorová španielčina. A ja som vás v lekcii číslo 413 naučila tak veľa výrazov, aby ste nemuseli stále rozmýšľať, že ako poviem toto a tvoriť si vety. Ale Španieli v hovorovej španielčine používajú veľa toto ke a jedno slovo, aby vyjadrili, že zlakla som sa, aké prekvapenie, aké zlatučké. To je hovorová španielčina, ktorú musíš vedieť. Takže vypočuj si lekciu číslo 413, Patreon a Spotify.